Avšak prvá prezentácia sa bude týkať leňošenia. Ale leňošenie môže byť správne. A o tom nám príde porozprávať prvá dáma kráľovstva detských čitateľov Michaela Donovalová a kráľ detských čitateľov z Kráľovskej knižnice Ľudovíta Štúra o zvolenie Juraj Horavčov. A porozprávajú nám prezentáciu s názvom Moje leňošenie v kráľovskej knihy. My lazy in kingdom of books. Dobrý deň, moje meno je Michaela Donovalová, som prvá dáma detských čitateľov za mesto Zvolen z krajskej knižnice Ľudovíta Štúra. Toto je Juraj, je to kráľ detských čitateľov za našu knižnicu. Volám sa Juraj Horavčov, som kráľ detských čitateľov z mesta Zvolen. Ja sa dozviem v prezentácii. Najprv začnem ja. Volám sa Miška, mám 15 rokov a čítať sa začala asi dnes tedy, ak sa naučila čítať. Ja po väčšom dosť čítam od môjho príchodu do knižnice. V roku 2012 som získala titul Kráľovna detských čitateľov za mesto Zvolen. Následne potom som sa zúčastnila na sneme Kráľovna detských čitateľov v Prešove. Po tomto sneme sa viac vecí toho zmenilo. Začala som v knižnici tráviť viac času ako predtým. Možno taký malý set, že by som tam chcela dostať na vždy. Potom postupne po určitom čase sa mi tá atmosféra tam úplne vbila pod kožu a som sa tak mimovoľne rozhodla, že chcem byť knihovnička. A aj bude. Prijali ma na knihovnickú školu do Bratislavy, kde v septembri nastupujem. Ešte na tom sneme v Prešove som povedala takú vetu, že vždy som si myslela, že knihovničky to sú iba také tety, čo sedia za počítačom a končajú to pár knížiek a teda som videla, že to tak nie je. Vtedy som sa mi knihovničky možno nepáčili, možno som ich odsudzovala, nemala som ich rada a teraz sa ma neobudem. A čo mi takéto knihy priniesli? Taký sen napísať niečo vlastné, prehlbenie mojej rojkovskej povahy a nekonečnú predstavivosť. Tu si môžete pozrieť niekoľko fotiek, ako z posledia knižnice alebo moje leňošenie, ako čítam. Mám 11 rokov. A čo mi dalo kráľovanie? Po tých pár rokov, čo som bol tým kráľom čitateľov, mi dalo kráľovanie veľa vecí. Slovnú zásobu, tvorivosť, exkurzii do miest som sa veľa naučil, čo som ešte nevedel. Stretol som nových spisovateľov. S dvohmi som sa aj stretol osobne, bol to Gabriela Putová a Robert Brat. Iné záľuby. Pomedzi čítania kníh mám aj iné záľuby. Napríklad tancujem a hrám na husle v základnej umeleckej škole vo Zvolene, kde máme aj koncoročné koncerty. Na tom poslednom koncerte som mal menší trapas, že mi na polke vystúpenia spadli nohavice. Ďakujem za pozornosť.